Na dnešných krstinách našich detí Katarinky a Klárky. Chcel by som ešte raz pripomenúť, že dnešný deň je vlastne zvláštny pre naše deti Katarinku a Klárku. Hej, ticho! Ticho! Takže ešte raz vás vítam. Chcel by som taktiež povedať jednu metu. Chcel by som vlastne poďakovať Katke a Štefi Mu za krásnu oslavu, ktorú nám oni vlastne prichystali. Taktiež by som sa chcel poďakovať skvelej skupine, ktorá nás baví a ktorá nás ešte vlastne bude baviť až do pekného rána. A taktiež by som chcel
poďakovať vlastne všetkým, ktorí ste sa vlastne tu zúčastnili. Veľmi pekne vám ďakujem za účasť. A tiež by som chcel vás osloviť, kto je koľko hodný prispieť našim krásnym dievčatkám na papučky. Kto je koľko hodný, toľko dá. Takže ešte raz. A prajem vám príjemnú zábavu. A že bude rána. Ďakujem pekne. Ako ja krstný otec s mojou manželkou Lenkou prispievame. Dvadsať, štyridsať, šesťdesiat, osemdesiat, sto, stodvadsať, stoštyridsať, stosedemdesiat, stoosemdesiat, dvasto, dvastodvadsať, dvastoštyridsať, dvastošesťdesiat, dvastosedemdesiat, tristo, tristodvadsať, tristoštyridsať, tristošesťdesiat, tristoosemdesiat, štyristo. Akože ja mojho brata prizývam ako prvého kresťatku, ja dávam. Dvadsať, štyridsať, šesťdesiat, osemdesiat, sto, stodvadsať, stoštyridsať, stošesťdesiat, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300, 280, pardon, 200, 300, 320, 340, 380, 400. Ako krstný otec Klárky, Julo a Eva prispievajú. Julo a Pika, pardon. 100, 200, 300, 400. Ako tretí krstní rodičia prispievajú Peter a Eva. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 80, 200, 220, 240, 260, 280, 300, 320, 340, 360, 380, 400. Ďakujeme. A pokračujeme ďalej, milí hostia. Ďakujem veľmi pekne. Takže Štefiho brat Miro a Lenka prispievajú malé na babučky. 300! Ďalší brat Štefimu, Milko a Diana, prispievajú malé na papučky. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200,
220, 240, 240, 260, 280, 300, 320, 340, 350. Rodičia Štefio, Ujo Milkár a jeho manželka. $350. Takže švagor Marek a Julka prisílají malé na babičky. Dvacet, 40, 60, 80, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 250. Takže malá svokra prispěla na papučky. Babička. Naši vlastní deťom. Babička. Eba Bory. Babička. 200. 200. Bravo. Jo, ale to se mi na počátek. Dále peráděli. No problém. A mám řeči, že? A mám řeči, že? A mám řeči, že? Takže švagor Peťo s manželkou prispievajú malé na papučky. Aj brat samozrejme. Dvacať. 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300. 300, 320. Hvala, mami, alebo barabatu. Hvala, ja. Takže pokračujeme ďalej, milí z hostia. Dáš to reden. Hvala, veľká maratu. Kado, Milenis? Sestra od Romana. Takže o Mišo je Jana. O Mišo je Jana. Mirku. Diana Mišo. Jana Mišo. Jana Mišo, pardon. 120! 120! Takže, Roman, švagor, švagina. A sestra? A sestra? A sestra? A sestra? A co hovoríš? 20? Julo! 40? 60, 80, 100, 120, 140,
80! 80! 80! 320, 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
Takže Roman s manželkou písmou malé na papučky. 160. Bravo! Díka, doftume, que se regino. Teta! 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 Ostefio, Takže teta od Stefio, Magda. Ujo, Ivanom, písmou malé na papučky. No, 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 David s manželkou prispívajú malé na papučky. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 160. Takže nena Eva, Tiboris, Boris, Eva. Takže teda Eva a Ujo Tibor pískovajú malé na papučky. 120, 140, 150! 150! Takže Dušan a jeho manželka Kvetka písmovali malé 150! Takže Ujo Peťo a jeho manželka Hanka písmovali malé 20, 40, 60, 80, 100! 120, 140, 160, 170, 200! 200! 200! 200! Takže Michal so svojou manželkou prispievajú 20, 40, 60, 80, 100, 120, 130, 150, 150, 150. Takže Tibor s manželkou 50, 100, prispieva malé na patičky 150, 150. O Tomášis! Tomášis Národňa! Takže Tomáš s manželkou prispívajú malé na papučky 120! 120! Takže Tiborov chlapec s manželkou prispieva 150! 150! Ostaňi sa Rakáš! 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 Zabinová! Zabinová! 150! 150! Bravo!
Ο Πέτρου Δαμάρο, μπας, γιταριστάς. Πέτρου Δαμάρο. Βάτσαν, τι νησιάς, τσένιεστιά. Όσε μιέστιάς. Το πήγαμε να πέτρο. Στον Βάτσαν. Κοφτή, τρισμιάς, μαζί αυτό. Τόσε τέσσαν. Στο τσένιεστιάς. Ο Κοφτής. Takže milí hostia. Ďakujeme Božekov. Takže ešte raz milí hostia. Veľmi pekne ďakujeme za príspevok. A ďalšie slovo by vás sám povedal rodič. Pane Kratu, mene čalo Romale. A škada o jaden mange pre bodica, leča venge. Ali kaj nám kádele za derske, šugoreske, a sa zake za vrenge. A to tu nekde kam, bud mange džem od pele. Čajďane sú kama, svoj tu je poskámin. A prebačin je oj pezvare sa kávke zvaj sa pez kerďas, namište kávke. Ale svojím tu je poská minda, sápeské te kinde. A so díkým káde svojí, sápeské te kinde, sá. A pali kera, vy pali pri nám, zadeské, šogoreské, lasasáke. Festu mene pali kera, tali kera venge pali kera fest, a škada som mani čini. Pali kera tu venge fest, Andrejo, laro mňaha. Takže poprosím hudbu Gypsy Demi na parket a pokračujeme ďalej. Bavte sa až do Bielorana. Ďakujem pekne.
también se te quede.
Maestar Kreovki Star. Kraczam po mieście, a wśród tu widzi jasną wielodziną. Czasami patrzy na wodę moja, wiece na zimu. Zastawił Sasza, moje młody gocia, a go to pole na dnie. Czasami patrzy, że już te głowy, a raja zakuje. Zajmę ci darować, moje dzieciatko, senie czerwony gru. Powiedz ci budzie, thank you.
Yeah.
am foc și mă topesc. Lasă-mă să ți le sărut, lasă-mă, te rog. E tot ce îmi doresc mai mult pe acest pământ. Buzele tale mă vrăjesc, viața mea. Simt că iau foc și mă topesc, viața mea. Lasă-mă să ți le sărut, viața mea. E tot ce îmi doresc mai mult, viața mea. Cu tine sunt în orice zi, oricât de departe ai fi. La orice oră, pas cu pas, simt cum șoptește la tău glas. Cu tine sunt în orice zi, oricât de departe aș fi. La orice oră, pas cu pas, simt cum șoptește la tău glas. De-aș umbla cât e pământul, tot la tine mi-ar fi gândul. Tot la tine-mi este și-acum, că te iubesc ca un nebun. De-aș umbla cât e pământul, tot la tine-mi este gândul. Tot la tine-mi este și-acum, că te iubesc ca un nebun. Buzele tale mă vrăjesc, viața mea. Simt că iau foc și mă topesc, viața mea. Lasă-mă să ți le sărut, viața mea. E tot ce îmi doresc mai mult, viața mea. Тебе